Začíname úplne klasicky. Ošupem si zemiaky a nastrúham ich na mandolíne. Na rade je cibula. Klasika. Nakrájať, hneď po nej slanina. Poriadne nadrobno, to všade prská. Maslo, olivový olej hodíme na panvicu. Cibula prvá. Nech chytí farbu. A keď už je pekne zlatá, pošlem za ňou slaninu. Medzi tým si nastrúham syr, goudu aj pecorino, keď syry, tak nech to stojí za. Hodíme ich do misky a zalejem kyslou smotanou. Poriadne premiešam, pridám opečenú cibulu so slaninou, osoliť, okoreniť, prihod zemiaky a vrstvím to do zapekacej misky. Plátok po plátku, pekne pomaly, ako strany na povinnom čítaní. Zalejem zvyškom tej omáčky a teraz to už len šup do rúry. Vyťahujem chrumkavé na povrchu a teraz sleduj. No povedz, čakal by si, že toto bude taká bomba? Daj follow, lebo toto je len začiatok.